predchádzajúcich dňoch a týždňoch boli v meste Martin pred bytovými domami rozmiestnené 1100-litrové zberné nádoby na zber biologicky rozložiteľného kuchynského odpadu z domácností. Obyvatelia rodinných domov si taktiež môžu prevziať 120-litrovú hnedú nádobu označenú logom Kuchynský odpad v areáli spoločnosti Brandner Fatra na Robotníckej ulici počas pracovných dní od 7. do 3:30. Podmienkou jej bezplatného získania je podpísaná zmluva o užívaní zbernej nádoby s mestom Martin, ktorá bude hneď poskytnutá pri prevzati nádoby. Imobilným občanom a dôchodcom bude po oznámení kontaktných údajov na telefónnom čísle 043 421 1333 alebo na mail fatra@brandner.sk dovoz hnedej nádoby určenej na kuchynský odpad spolu so zmluvou zabezpečený prostredníctvom spoločnosti Brandner SRO. Dávame do pozornosti, že nie je potrebné chodiť na mestský úrad. V januári 2021 prešla správa parkovacích miest z odboru komunálnych služieb Mestského úradu Martin na spoločnosť Turiec AS. Zmena nastala po nadobudnutí právoplatnosti dodatku číslo 3 k všeobecne záväznému nariadeniu 103 o organizovaní dopravy na území mesta Martin, ktoré upravuje dočasné parkovanie motorových vozidiel. V prípade, že obyvatelia mesta majú o užívanie vyhradeného parkovacieho miesta záujem alebo chcú vyhradené parkovacie miesto využívať aj naďalej, je potrebné kontaktovať sa na nižšie uvedené telefonické čísla alebo napísať mail na nižšie uvedenú mailovú adresu. Občania, ktorí vyhradené parkovacie miesta používajú, budú o tejto zmene informovaní aj formou listu. Národný železničný dopravca sa rozhodol, že zmodernizuje a jednotne označí svoje zákaznícke centrá a zrevitalizuje predajné miestá. Železničná spoločnosť Slovensko má v súčasnosti viac ako 200 predajných miest, ktoré sú v súčasnosti rôznorodé a chýba im jednotný a štandardný dizajn. Zrevitalizované predajné miesta vo vzťahu k cestujúcim prinesú prehľadnosť informácií aj lepšiu orientáciu na staniciach. Ich súčasťou je aj nová digitálna obrazovka, na ktorej sa zobrazujú informácie o mimoriadnostiach či prípojných spojoch MHD. Nový jednotný vizuál sa dotkne aj zákazníckych centier. V rámci celého Slovenska prešlo čiastočnou vizuálnou transformáciou 13 zákazníckych centier.